Je tu nový deň. Teraz by sme sa išli odviezť na tejto krásnej motorke, ktorú volajú, že tu. Dobre, sedačky dobre sme vybavili. Hovorím, že toto vyzerá tak... Nič vás nám netreba. Chalani sú tak nejak... Ale tu sa môže fajčiť aj jazdy opalila. Ja neznám. Si čau. Dobre, okej. Určite sa mám tým To prvý na výlet. Viktor, dajte si basy, Na parádu. táto elektronika. Aha, toto je lepšia klíma. Toto je lepšie ako klíma. Si čau. Na druhú stranu. A otoč aj na nich. Áno, počkaj, no. Čo to tu pípa? Basy nemáš. Aj, to smerovka pípa. Káble. To je ešte dobré. Ideme do búrky. Ale toto je budista, Ideme do búrky. Típico a la pareja de cinta cara. Es una estrella doble que tiene pintado aquí ave fénix. Pred 50 rokmi sa to dávalo ako darček novomanželom, sa odozdal ako svadobný dar, na ktorom ešte im to zdobili samozrejme s kresbami. Todas las parejas tienen en casa una estrella. Každý novomanželia majú doma takýto. Ahora con la tecnología, con las fábricas se hacen estrellas pero de plástico. V dnešnej dobe už ich vyrábajú. Y solamente en los pueblos pequeños así se mantiene el trabajo de hacer estrella con junco. Iba v týchto maličkých dedinkách 250 000 obyvateľov sa ešte v dnešnej dobe vyrábajú originálne. Tipo de hierba, junco. Toto je druh rastliny, ktorej sa trávy, ktorým sa vyrába. Y ahora vamos a ver cómo lo hacen. Môžete vidieť, ako sa... Mortecilla. A ver, primero hay que explicarle que esto es trabajo más de mujer. El trabajo de Pero aquí había že toto je práca predovšetkým žien. porque Vietnam era un país. lebo tento kúsok teraz sa baví, robili. Hej, tak to ide rýchlo. Dobre, to tam dáva rýchlo. No získať to ešte trvá. Tú trstinu. Tráci. Vodný kokos, neviem, čo tam bude vidieť. No, je to vodný kokos. Tento nie sa už skoro na nič. Ale je to jediná časť Vietnamu, kde rastie tento kokos. Keď to pasuje, nemám. Hej? A tie zelené mašličky. Vyzerá ako ten bábätko pred kočiarikou už len to je Čo ono. boli tie také Vieš, Jankonik tam si. Janka, jaké hry to boli? hej sa. Nebuchaj si hlavu. No dobre, čo mi to pasuje, vyslovene. A to je z čoho? To je z Tiež toho. z toho, no. Určite. Uvidíme. Ideme džunglou. Dostala ránu zimovnica. Za to z akčnej scény. Prežil si to? To neviem. Tuk skončil. V džungli. Sme v džungli. Ideme sa nalodiť na lodičky. Prečo teraz som poňala? Wow. Nie, my musíme ísť pri Janke. Janka má vodku. Janka má vodku. Takže takto.
Počne? Understand. Výborne, ja šoferujem. Bye bye. Možno sa ešte uvidíme. Minco Rákosník. Takže takýto krásny obedík máme prichystaný. Predjedlo je banánový kvet, vypražený. A ja som aj vypražený. Darovie. Saigon. Zoo. Toto nie je pre mňa. Toto pre mňa. Zoo. Lúskame rybu. Na rýžovom tanieri. Aha. Tak to bude pomôcť, hej? Aké zuby má? Jak piraňa. Takže takto sa rozoberá rybička. Aj tu sa rozoberá rybička. A teraz zavrtíš, hej? A to malo byť naturálne, to si mal skočiť. Že? Jak Jarno. No. Não, dưa này não. Mà không biết có nước để uống hay không thôi. A? Už sa otvorí. Dưa tới dừa này bị trăng ăn rồi. Do Pokazané. nắng nó chiếu vô á. Jojo, Slámku treba. chceme preložiť. Asi nie je dobrý. Nič tam nebolo. Ty by si nebol kokosmen vôbec. Này là do cái nắng nó chiếu vô nên nó hư. Hư rồi, giờ này hư rồi. Me ayudan a traducir. To sa tiež je. Aha, Son comestibles porque už skondenzoval. es un tipo de bicho, gusano, que crea un agujero pequeño por dentro del coco. Entonces, esto hace, o sea, normalmente tenemos que ver. A to sa nedá koštovať do toho? To môžeš. El coco Jestli no pueden comer. se ve. ¿Verdad? No. No? Počkaj, práve mi vysvetlili, O prečo sea, sa nemôže jesť. cuando abrimos un coco así, teóricamente no se espera una textura blanca y suave. Cuando se ve una textura rugosa así, no es comestible, porque ya está comido por bichos. Že to je presne ako u nás ovocie napadajú červíky, čerešne, tak tu napadajú kokosy. Že vždy, keď otvoria kokos, vždy musia pozerať, že už prvý náznak je toho, že v ňom nie je tá šťava. A druhý je ten, že tá farba vidíte, že nie je pekný biely a je taký Que luego se ve, porque ahora vamos a una fábrica de coco. Napapaní milionári, ideme sa nejaký drinčík. A je to tu nádherné. Fakt. Bomba, a tu teploty by ste cítili. Nejaká ukážka, čelo. Kropaj. Ja by som mohol mať nejaké kropajky. Takže... Si čau! Si čau! Y eso porque Si čau! Hello! Si čau! Ahoj! Hej! Hello! Čau! Čau! Si čau! Si čau! Čau!
Majú na to systém. Koks, to je teda. Tak sa by som na to nabehol. Asi nie. Entonces así tenemos dos partes. Pelo de coco. Kokosová niť. Que esto aprovechamos para hacer alfombra, que como que es muy rugosa, es muy bueno para quitar los sucios antes de entrar a casa. Y esto es la parte dura que está por dentro, que es el grano. Toto nazývajú ako lepka kokosy. A teraz nám sa Diera majú sladkosti. Por eso, que tiene agua por dentro, mucha agua. Máte si zahrkať, že je tam Por eso, que tiene agua por dentro, mucha agua. Tiež by som to dokázal. Ja to robil z doma. No, veď, však to bolo úplne super. No, tak ten vyzerá lepšie. He dicho antes, cuando hablemos no se espera una textura lisa y color blanco. Toto je zdravý kokos, Aha. vidíte, akú má farbu. Este Opačne. agua no tiramos, aprovechamos pero para luego explico. Potom nám vysvetlí, na čo používajú vodu. Primero, una cosa que pregunté ayer. To si ja voňam. Primero, en Vietnam tenemos mucho licor de arroz. Y licor de arroz, ¿cómo se hace? Licor de arroz es el arroz fermentado y se hace licor con alambique. Espera. Y luego en ese licor de arroz vamos metiendo cosas como... Fakt to mám okúštovať. Y esta es la bebida que toma el hombre y está contenta su mujer. Toto je rýžový likér. Rýžový likér. Áno, normálny čistý základ je rýžový likér, do ktorého buď nakladajú ovocia, alebo teda iné veci. Tu vidíte, že je kobra. Ideme to okoštovať. No. Kobrie. Hej. Pohodka, nič tam necítiš. Krásne začalo pršinkať. Nádherne to je. Ďalší ľudkovia. Pozri, jak krásne prší. To je úžasné. Úžasne tu je pršať. Nádhera. Šťastný som z toho. Áno, ste do nás. Krásne. Nedrží na hlave. Aha. Krásne je tu. Baby postovávané. Neprší tu až tak. Iba sem tam nejaká kvapka. Na loď. Ale kokos všetko vyrieši. Preliezačky. Aha, niekto našiel skratku. Tak ideme. Už sa to vypršalo. Zelenie. Na druhej strane je kanál. Čo to je? Bytovka? Tam vzadu. Vyzerá to kľudne.
Musím, ale troška. Ona je v to zvyknutá. Si čau. Ale dobre. Je unavená po celom dni. Janka, ty si ako na tom? Chce sa vystrašne cikať. Aha, vyzeráš tak. Ale že Máš bambusové utiaľ? Aha. Ježiš, nerob. Ale to má Dáš si toto? Ešte sme tu garambol nevideli.